My sme v podstate takí opravári ľudského tela a nie všetko sa dá opraviť. Aj keď ľudia od nás očakávajú zázraky, my zázraky robiť nevieme. To treba hneď povedať na začiatku. Ale čo je podstatné, vidíme dva druhy pacientov. Prajem dobrý deň, vítajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Premiér Robert Fico je po atentáte opäť v práci. Ja sa dnes o tom, čo sa udialo, ale aj o tom, ako vyzerá slovenské zdravotníctvo, budem rozprávať s anesteziologom, ktorý sa o Roberta Fica počas hospitalizácie staral. Mojím hosťom bude prednosta Banskobystrickej anesteziológie, pán Jozef Valky. Dobrý deň, vítajte. Dobrý, zdravím pán hosť. Dobrý deň, vítajte ešte raz. Videli sme, že premiér Robert Fico sa vrátil naspäť do práce, už bol na žatve v teréne, dal prejav na slávnostiach minulotýžňových. Čakali by ste, keď si spomeniete na to, čo sa udialo, keď vám ho priniesli na sálu po tom zranení, po strelnom poranení, že tak rýchlo sa postaví na nohy a tak rýchlo začne fungovať? Aby som to dal takého celého kontextu. Keď sa stala táto udalosť, čo prekvapila všetkých na Slovensku, to nikto nečakal a je to niečo strašné. Ja som sa už niekoľkokrát k týmto veciam vyjadroval. Nebol som vtedy v Rooseveltovej nemocnici. Bol som akorát na ceste na kongres Slovenskej spoločnosti anestézie intenzívnej medicíny, ktorý bol v Žiline. A táto správa ma zastihla tesne pred Žilinou, čiže nebol by som sa už stihol vrátiť. Čiže v tých akutných fázach mali premiéra na starosti moje dve primárky, pani primárka Zuzka Kvasníková a pani primárka Evka Kušiková, ktorí sa tejto úlohy zhostili úžasne a zvládli ju nadmieru. A vlastne ja som sa s pacientom stretol až v sobotu. A vlastne potom som pokračoval až do jeho odchodu z Rooseveltovej nemocnice. Ale videli ste, aký ten stav bol, konzultovali ste to s kolegyňami. U nás asi nie sú lekári veľmi zvyknutí na strelné poranenia, či? No, našťastie nie. Nie sme krajina, ktorá by bola vo vojnovom konflikte, preto som povedal, že našťastie a pevne verím, že to takto ostane čo najdlhšie. Nikto ani nič takéto nečakal. Občas sa s tým stretávame, ale sú to väčšinou nešťastné náhody. Občas nejaký polovník, alebo potom suicidiu, ale tí sa väčšinou do brucha nestrieľajú. A týchto úrazov nie je veľa. Nie je ich veľa aj z toho hľadiska, že ak sa ten pacient strelí do dutiny brušnej, sú tam tak dôležité orgány ako veľké cievy, vitálne dôležité orgány. Tí pacienti sa už ani do nemocnice nedostanú, lebo vykrvácajú po ceste, kým sa do tej nemocnice dostanú. A potom mnohokrát, keď sa aj do tej nemocnice dostanú, tak zomierajú na sekundárne príčiny, či už to je sterkulárna peritonitída, alebo iné infekcie, alebo zlíhania, ktoré vyplývajú z toho poranenia tej dutiny brušnej. Čiže sú to veľmi vážne poranenia. Slovenskí lekári, vlastne ale vaša kolegyňa mala prax, nie? S takýmto typom poranení. Áno. Predsa len ona je svojím spôsobom. Áno, pani primárka Kušiková pracuje s lekármi bez hraníc a vlastne zúčastnila sa na misiách, či už to bolo v Afganistane alebo v Sýrii, v Mosule, čiže má s takýmito zraneniami asi z nás najviac skúseností. A vlastne ona bola tá kontaktná osoba, ktorá prijímala pacienta na urgent a pripravovala ho na... Prešiel s ňou, s tými všetkými vyšetreniami, až kým sa dostal na operačnú sálu a potom následne na oddelení, kde sa o ňu starala pani primárka Kvasníková. A vy ste teraz povedali, že keď ho vlastne priviezli a pani primárka sa o ňoho starala, prešiel s ňou vlastne celé tie vstupné procedúry, vyšetrenia. Ja sa pamätám, že bola vtedy veľká debata o tom, že prečo ho viezli práve do Banskej Bystrice. V zápäti na to mi odpovedali vaši kolegovia, teda nehovorím, že z Bystrice, ale z toho lekárskeho prostredia, ktorí povedali, že Banská Bystrica má jedno z najlepších bruchárskych oddelení, čiže na operácie v dutine brušnej a zároveň, že teda má kompletne
schopnosť postarať sa o pacienta s politraumou takéhoto rozsahu. Čiže vlastne ako vaša nemocnica na toto bola pripravená špeciálne? Ako naozaj ste na toto nachystaní, že vám tam privezú dostrieľaného človeka, ktorého musíte nejakým spôsobom zrepasovať? To Rooseveltová nemocnica má svoju históriu. Tí, ktorí to sledujú, tak vedia, že Rooseveltová nemocnica aj v súčasnosti hrá prím na Slovensku, čo sa týka medicíny. Či sú to nové technológie ako robotická chirurgia, maxilofaciálna chirurgia, neurochirurgia, transplantačný program, kde sme lídrom na Slovensku, ale nielen to. Máme hlavne funkčný, urgentný príjem. Keď pacienta ku nám doviezli, tak starali sa o ňoho. Oni mi to prizvukujú, kolegovia, že nejak na nich zabúdam, tak sa ospravedlňujem. Tak staral sa o ňoho pán prednosta chirurgickej kliniky docent Marko, pán doktor Flaška, primár chirurgickej kliniky a pán doktor Gajdoš, prednosta úrazovej chirurgie Rooseveltovej nemocnice, ktorí ho aj operovali. Bolo tam množstvo ďalších kolegov, my sme zo začiatku presne nevedeli, čo v tom bruchu nájdeme a aké tam budú poranenia. To sa vlastne všetko zistilo až počas tej samotnej operácie. Najprv tie informácie boli také trošku skreslené. Prvá informácia bola, že pacient je strelený do hrudníka. Potom bola informácia, že ho transportujú do Národného ústavu srdcovo-cievnych chorôb do Bratislavy. Potom prišla ďalšia informácia, že to je brucho a že predsa len ide ku nám do Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici, čo my sa podľa toho zariadili. A vlastne už sme postupovali tak, ale to by som chcel ešte raz pripomenúť, vždycky to pripomínam. My sme sa k premiérovi stavali tak, ako ku iným pacientom s takýmito zraneniami. Ja som dokonca aj na kolegu apeloval, aby sme nevymýšľali nič nové, aby sme dodržiavali postupy, na ktoré sme zvyknutí a každodenne ich robíme. Čiže vlastne nikto od vás nechcel nejaké služby, že navyše, lepšie, niečo. Ozvali sa aj také nápady, že nejaké konzultácie zo zahraničia alebo prevoz do zahraničia. Predsa len pamätáme si, keď pán prezident Schuster, keď ochorel, ináč vy ste boli pri jeho operácii, ale oči, ako som sa dozvedela. Ale pán prezident Schuster ochorel, on bol vážne chorý, on mal tiež črevné komplikácie. A vtedy ho prevážali do Innsbrucku, že to bolo také pomerne v tom Innsbrucku nejakým spôsobom ho doliečili. Neboli aj teraz také nápady, že previesť premiéra niekam toto do zahraničia? Bolo dávno. Ja by som sa nerad k tomu vyjadroval, lebo nebol som členom toho tímu, ale to, čo sa stalo práve kvôli tomu, že sa veľmi vymýšľalo a špekulovalo. To bola prvá vec. A druhá vec, na to sa nejak zabudlo, ale pán prezident Schuster odchádzal do Innsbrucku už iba na doliečenie. A jeho stav bol stabilizovaný a tá medicínsky s ním toho veľa nespravili, len vlastne zožali tú vďaku a úspech, že tam ho vyliečili. To nie je úplne pravda, ale k tomuto by sa mohli vyjadriť kolegovia, ktorí sa o neho starali v Bratislave. Pre nás celý ten postup, ktorý bol v Bystrici, bol rutinný a preto som nechcel pristúpiť k tomu, že sa to bude nejak modifikovať a vymýšľať. Konzultovali sme kolegov zo zahraničia, ale konzultovali sme už vlastne v tej druhej polovici liečby, kde sme si len upresňovali a konzultovali nejaké veci, či všetko to, čo sme spravili, je správne a čo by spravili oni. A konzultovali sme IKEM Prahu, ktoré je naše také pracovisko, kde sme sa mnohí vyrastali, školili a či to bol transplant alebo iné veci a fungujeme s nimi na nehovorím, že každodennej báze, ale často konzultujeme mnohých pacientov s nimi. A konzultovali sme aj Národný onkologický ústav, kde tiež majú skúsenosti s operáciami na črevnom trakte. A neviem, či to je dobré, ale tí nás ubezpečili, že sme spravili všetko, čo by spravili aj oni a že nič iné by nerobili ako to, čo sme robili my. Čiže v podstate dostal premiér starostlivosť takú, akú by dostal aj iný pacient v rovnakom stave, ak by prišiel nejako, v podstate potreboval by niečo podobné. Hej? Neboli tam žiadne nadštandardné veci, neboli tam žiadne tie nejaké protekčné materiály, ako sa hovorí vždy, že v zahraničí to je lepšie, zahraničné veci sú lepšie. Nie, to nie je pravda.
Nadštandardná bola iba tá opatera, čo sa týka ústavného činiteľa. Čiže premiér... Mali ste tam ochranku. Áno, premiér musel byť niekde hospitalizovaný. My sme, našťastie sme mali také podmienky, že dostal sa na transplantačnú jednotku. Transplantačná jednotka ale znamená to, že tam ukladáme pacientov po transplantácii pečenia, ale je to v podstate také isté lôžko, také isté monitory, taká istá starostlivosť ako ostatných pacientov na vožkovej časti, ale má to tú výhodu, že to je šťastne oddelené. Čiže bola tam ochranka, ktorá tam mala svoje miestnosti, bol tam pacient, boli sme tam my, ktorí sme sa o ňo starali a neprekážalo to každodennej prevádzke samotnej kliniky anestézie intenzívnej medicíny. No, vy ste spomenuli, že ochranka, ale ochrankári neboli priamo na sále, ale boli niekde v blízkosti, či? Ochrankári boli za sklom, teda za dverami, ako pozerali, čo sa deje, ale na operačnú sálu nevstupovali. Keď ste sa pýtali na pána prezidenta Šustera, tak toho, keď som uspával, tak ochrankár sedel vedľa mňa. A nebolo z toho tak trošku smiešne, lebo furt sledoval, čo tam robím, aj keď tomu nerozumel. A už keď mi bolo dlho pri tej operácii, tak mu vrajím, no keď sme potočili tento kohutík túto a toto koliesko, tak nám prestane prúdiť kyslík. No vtedy som videl, ako skoro omdlel, tak hneď som ho uvedol na pravú mieru, že si len srandu robím. Tak to mi hneď bolo vytknuté, že v takýchto prípadoch sa takéto srandy vylúčujú. Takže som si dal na to pozor. Takže teraz už ste nežartovali, že keby som toto priškrtil, tak... Nie, už som nežartoval s ničím. Tak asi nebola situácia tak žartovná. Možno predsa len pri plánovanom zákroku, ako to bolo u pána prezidenta Šustera, je iná situácia ako pri takomto akútnom urgentnom, keď neviete, čo vám vlastne prinesie ten celý zákrok a ako sa to bude celé vyvíjať. Keď ste ho preberali, vy ste boli pri tom, keď sa premiér vlastne preberal zo spánku, teda on bol v umelom spánku ešte aj po operácii? Chvíľku. A vy ste sa potom vlastne k jeho lôžku nejakým spôsobom dostali v tej situácii, že sa preberal. Je to správne? Či mám zlú informáciu? Nie, môžete rozprávať. Bola pri ňom pani primárka Kvasníková prvýkrát, ja som ho potom až následne. Uh-huh. A ako vlastne reagujú pacienti, keď sa preberajú z takéhoto, po takom zákroku, veľkom zákroku, po takomto spánku? Viete im tlmiť tie bolesti tak, aby naozaj boli v takom komforte, že necítia nejakú veľkú bolesť? O tom je naša práca. Čiže my by sme mali bezpečne pacienta previesť tým celým dejom operácie aj pooperačného priebehu. Pacient by nemal cítiť bolesť, mal by spať. Mali by sme ho mať zmonitorovaného, mali by sme mať stabilizované vitálne funkcie a keď sa pacient zobudí, tak by sa mal prebrať do normálneho vedomia, hej. Mal by byť komunikabilný a nemal by cítiť bolesť. Toto je naša práca. A teda tak by mala vyzerať anestéza. Premiér Fico, nemocnica informovala o jeho zdravotnom stave, ale vy ste vtedy nevystúpili ako lekári. Bola taká požiadavka z médií, že a prečo lekári nevystúpia a prečo lekári sa nepostavia pred nás médiá a prečo tí lekári priamo nepovedia. Dokonca boli požiadavky na to, že detailný zdravotný stav chcú poznať niektoré médiá, že chceli lekársku správu o premiérovom zdravotnom stave, lebo najprv to bolo také, že neprežije, potom, že no a možno. A viete, tie dohady sa tam šírili. A potom začali vyslovene konšpiračné teórie typu, no nemohol na tom byť tak zle, keď po dvoch týždňoch mohol ísť domov. Ako vnímate vy prácu médií počas tohoto obdobia, keď ste tam mali premiéra, keď ste bojovali o jeho život, keď ste ho lepili dokopy, aby sa postavil na nohy a popri tom všetkom si čítate noviny a čítate tam všetky tie veci, o ktorých hovorím, čo vám vtedy bežalo hlavou? Pani redaktorka, vy ste to v podstate zhrnula. Tak, ako to bolo. My sme lekári a našou prácou bolo postarať sa o pacienta tak, aby to prežil, aby sa zotavil. V tých začiatkoch fakt nebolo času na to, aby sme predstupovali cez médiá a živili všetky tieto hoaxy, ktoré tam vznikali. A povedzme si to na rovinu. Keby som ho predstúpil pred médiá, myslíte, že čo by sa bolo zmenilo? To by boli debaty a
dokedy to bude a ako to bude vyzerať. Viete, ja nie som veštec, nemám ani tú kryštálovú guľu, ani moji kolegovia. My sme sa snažili podať čo najlepší výkon a verte mi, že z tých začiatkoch to nebolo jednoduché, ten tlak bol na nás enormný. A teraz už s odstupom času sa dobre o tom rozpráva. Ja už si prípadám ako ten slon, ktorý sa naučí stáť na tých zadných nohách a teraz ho po každom meste vozia a tam ho ukazujú ako figurku, že aha, čo dokáže. Ale v tých začiatkoch to bolo veľmi náročné a my sme nevedeli, ktorým smerom sa to presne uberie a ten tlak hlavne, čo keby sme to neboli zvládli, bol neskutočný. Či už sa to týkalo nás ako osôb, ktorí sme sa o pacienta starali, či by sa to týkalo samotnej Rooseveltovej nemocnice, lebo všetci by možno zabudli na to množstvo úspechov, ktoré dovtedy dosiahla a ostala by len ako nemocnica, kde sa takéto niečo udialo. A hlavne si neviem predstaviť, čo by sa dialo v Slovenskej republike. Asi toľko len. A keby sa to stalo znovu, tak budem rovnako postupovať. A pevne verím, že sa už nič také neudeje. Ale... To dúfame všetci, že sa už nič také nikdy u nikoho v žiadnom prípade opakovať nebude. Nech je to ktokoľvek. Ale predsa len ešte, ak sa vrátim k tomu, že boli také požiadavky na to, aby ste vystúpili vy ako lekári. Nepomysleli ste aj na to, aj vy kolegovia, že možno nejaký rovnaký šialenec tam niekde je a povedal by si, že a ešte aj toho lekára nejako. Nebali ste sa aj vy tak trošku o život alebo o to, že... Nie, toto ma, pravdom poviem, toto ma vôbec ani nenapadlo. Skôr som mal také... Neviem, čo by som tam rozprával. Uh-huh. Viete, tá situácia sa vyvíjala zo dňa na deň. My každý deň sme sa pohli niekde inde. My sme informovali podrobne vedenie nemocnice. Každý deň u pacienta prebehlo konziliárne vyšetrenie, my sme si potom sadli, zhrnuli sme to s chirurgami, s traumatologmi, s intenzivistami celé a vlastne napísali sme správu na riaditeľstvo, kde bolo všetko popísané, čo sa s pacientom dialo, ako sa má ten konkrétny deň a čo s tým plánujeme ďalej. A toto sme odoslali na vedenie nemocnice a čo už potom s ním spravili oni, to už bolo na nich. My sme sa venovali liečbe. Lebo aký bol pacient, premiér? Ako ste s ním komunikovali? Ako sa k vám možno správal, keď už teda bol schopný komunikovať? Necháme premiéra bokom. Budeme sa baviť o pacientovi. Pacient to bol veľmi príjemný. Aj teraz to musím povedať, so vstupom času, keď sa nad tým všetkým som mal čas sa dlhšie zamýšľať. Prvé, čo bolo, povedal, vy ste tu odborníci, robte, čo máte, ja spravím všetko, čo mi poviete. A vlastne takto sa to držalo celé to obdobie, kým bol u nás. Mnohí sa zamýšľali nad tým, že sa nejak rýchlo zotavil. Ja si myslím, že 16 dní je tak aj dosť pre niekoho málo, pre niekoho dlho, ale pravda je taká, že čo sa týka také tej telesnej hmoty, tak bola u pacienta enormná a vlastne tá mu pomohla k tomu rýchlemu zotavovaniu. Ďalej to bol taký, ako som to slušne pomenoval, ale také neskutočné chcenie. My sme ho museli mnohokrát brzdiť, aj čo sa týkalo rehabilitácie, lebo mali sme strach, že sa mu rozjde tá operačná rana, lebo keď sme ho začali s ním chodiť a podobne, tak on chcel chodiť v kuse. To už museli sme povedať teraz dosť. Musíte si lahnúť a teraz musíte na chvíľku oddychnúť. A ten taký jeho, nechcem použiť to slovo, čo ma napadá. Skúste, vypípame to. Nemôžem. Tá enormná snaha bola úžasná. On chodil, cvičil, posiloval rukami, nohami, čo sa len dalo. A keď ju začal rehabilitovať, tak to zo dňa na deň sa zlepšovalo, to bolo na ňom vidno, že to napreduje úžasne. Tak ono to asi aj psychika dosť pomáha, keď ten človek fyzicky zistí, že už má silu, že to zvláda nejako. A to je asi vaša skúsenosť so všetkými pacientami, ak to tak no, máme. No práve, že to tak nie je, viete, lebo teraz keď si odmyslím pána premiéra, tak
Myslím si, že nielen ja, ale aj všetci kolegovia chodíme do práce kvôli tomu, aby sme tým ľuďom pomohli. Je to naše zamestnanie a kvôli tomu sme študovali a sme skladali nejakú prísahu. A nie vždycky nám to vyjde. My sme v podstate takí opravári ľudského tela a nie všetko sa dá opraviť. Aj keď ľudia od nás očakávajú zázraky, my zázraky robiť nevieme. To treba hneď povedať na začiatku. Ale čo je podstatné, vidíme dva druhy pacientov. Majú, povedzme, rovnaké zranenie, sú približne rovnakého veku aj s rovnakým predchorobím a ochoreniami. O obidvoch sa rovnako staráme. Jeden nám prežije, lebo veľmi chce, a druhý nám neprežije, lebo sa opustí. A my už tedy nevieme spraviť nič. Aj keď sa enormne snažíme, u obidvoch vykonávame všetko, čo len vieme, jeden ide týmto smerom a druhý sa vybere tým druhým. Čiže tá psychika, hovoríte, že je tak psychika silný je moment, dôležitá, že dokáže toho človeka buď zdvihnúť z tej pomyselnej lopaty, na ktorej je. Ja nehovorím, že je najpodstatnejšia v tom zotavovaní, ale je veľmi podstatná. Keď premiér videl, ako to vyzerá vnútri nemocnice, videl všetky tie postupy, procesy, videl profesionálov, ktorí sa o neho starali, pýtal sa aj na to, ako funguje, ako z toho pohľadu, že predsa je to šéf vlády, súčasťou má teda vláda na starosti aj rezort zdravotníctva, aj keď teda nie je to priamo, že Smer, je to Hlas, pani Dolinková. Pýtal sa aj na systém, alebo možno, že všimol si niektoré veci, alebo rozprávali ste sa o tom, že čo to naše zdravotníctvo trápi? Bol čas? Priamo keď u nás ležal, sme sa o tom nerozprávali, aj keď v takých náznakoch sme niektoré veci preberali. Ja si myslím, že premiér má na moje prekvapenie dosť slušnú predstavu o fungovaní zdravotníctva na Slovensku. Otázka je, čo s tým vieme praviť. No, a teraz sa vás opýtam ako dlhoročného profesionála, lekára, ktorý, nebudem prezradzať ako dlho, ale vyše 30 rokov ste v branži, ste prednosta kliniky, teraz sa vám rekonštruuje nemocnica, bude sa to rekonštruovať tak, že za plnej prevádzky vlastne budete vypracovať a zároveň sa budú chystať nové, modernejšie, lepšie priestory. Kde vidíte v našom zdravotníctve taký možno najväčší problém? Čo je podľa vás ten kameň úrazu? Prečo to nejde? Vôbec ste to neprezradili, že pracujem už dlhšie ako 30 rokov, ale to je úplne v poriadku. Ja si myslím, alebo to je skôr otázka na politikov, prečo to nejde. Alebo prečo to nejde tak, ako by sme si mnohí zdravotníctvi predstavovali, že by to mohlo ísť. Chyba tu politická dohoda, ale politická dohoda cez celé politické spektrum. Viete, reforma zdravotníctva to není beh, alebo nie je beh, na krátke trate, myslím teraz tie štvoročné volebné obdobie. Je to beh na niekoľko desiatok rokov a od 90. rokov si nepamätám, že by cez celé politické spektrum prebehla nejaká dohoda, že dobre, riešime si svoje politické veci, ale v zdravotníctve budeme držať túto líniu najbližších 15 rokov alebo 20. Toto sa nikdy nestalo. A zdá sa, že sa to neudeje ani teraz. A toto je podľa mňa kameň úrazu, lebo tie reformy štvoročné sú len krátkodobé. A zdá sa, že nejakému výraznému úspechu nevedú. Čiže to hovoríte, že tam je problém, že príde po 4 rokoch ideálne nová partia, ktorá všetko to, čo bolo, zhodí zo stola a začne niečo nové, nejaký nový koncept a to nie je dobré. Pani redaktorka, ste tu, vidíte to takisto, ako vidím do toho ja. Za tie roky sa vám zdá, že to bolo nejako ináč. Vždycky to bolo takto. A je to na škodu toho zdravotníctva, lebo mnohé veci možno boli aj rozumné, len vždycky príde nová garnitúra, ktorá to vidí po svojom. Mnohokrát na tých postoch sú ľudia, ktorí žiaľ Bohu tomu zdravotníctvu a hlavne z toho postu ministerského, keby to mali všetko poňať, čo k tomu patrí, nemocnice, poisťovne, ako sú toky platieb a tak ďalej, nie všetci tomu dostatočne rozumeli. A pritom
alebo aj napriek tomu mali tú silu alebo tú odvahu o tom rozhodovať. Čo by som ja napríklad nemal. Nechceli by ste byť ministrom? Nechcel. A verte mi, že hovorím pravdu teraz. No to vám verím, lebo to asi nie je ľahké takýto kolo zvládnuť. Vrátim sa ešte k pacientovi. Predsa len. Nech sa páči. Mali ste tých pacientov tisíce. Ale v tomto prípade naozaj je to také iné, lebo je to šéf vlády. Je to proste vysoko postavený ústavný činiteľ, ktorý sa tam neocitol kvôli úrazu, ale kvôli tomu, že bol terčom atentátu. Keď ho teraz vidíte, ako funguje a s tou Barlou sa hýbe normálne v teréne, už vidíte, že chodí. A sú ešte nejaké také momenty, kde by ste možno vy mu odteraz odkázali, že trošku spomaliť, lebo nie je to príliš rýchlo, predsa len tak krátko po tom, čo sa stalo. Vrátiť sa do takejto plnej práce. Pán premiér bol mojim alebo našim pacientom 16 dní. Vtedy som sa s ním rozprával a vyjadroval sa k tomu, čo môže a čo nemôže. Ako opustil Rooseveltovú nemocnicu, už mi toto neprináleží. Pán premiér je teraz starostlivosti kolegov z nemocnice Svätého Michala, ktorá je na to určená. Je to nemocnica pre ústavných činiteľov, kde prebiehajú vyšetrenia, rehabilitácie a teraz sa o ňo starajú títo kolegovia. A oni musia vedieť, ja nie som ten, čo by som niekomu niečo prikazoval, keď už nie je môj pacientom a už vôbec nie premiérovi. Veľmi diplomaticky ste to celé uzavrali, no, ale chápem. To nie je diplomatické, proste toto je taký môj postoj. Nerobím to ani pri iných pacientov a nebudem to robiť ani pri pánovi premiérovi. Keď bol môjim pacientom a videl som, čo sa s ním deje každý deň a staral som sa o ňo, tak to je iné. Teraz, prečo by som mal? Ďakujem pekne, že ste merali cestu z Banskej Bystrice. Ďakujem. Držím palce, aby ste teda mali čím viac pacientov, ktorých sa vám podarí takto vrátiť naspäť do života, že to nebude ten druhý moment, keď to nebudete vedieť urobiť. Veľmi pekne ďakujem. Dovidenia. Ďakujem aj ja. Ďakujem divákom. No mojím hosťom bol prednosta anesteziológ Jozef Války. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie. Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia. We'll be right back.